o 11. hodině 30. minutě tu na náměstí v Žiari nad Hronou. Já ještě prečítám štartovou listinu. Slovenskou reprezentaci jsem už jmenoval. Kemonu Katrenci takisto startovali na majcejka Banská Bystrica. A VT Greenway so 41. spomínaný Paška Erik. 42. Hlavně keď by nemohl tam šlapať. Nešlapej, tak máma může chceť to. Tak já se třeba podpísat. Modkusi Cristiano, Meridina Kamertým, talianský predekár. 86. sa práve ešte aj 4. etapy 59. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Vidím tu už aj Tibora Pat... Etapu Žiar nad Hronom, Nové Mesto nad Váhom. Hostesky, dresor značky Santini, nový sponzor 59. Líder 59. ročníka, cyklistický pretek okolo Slovenska. Súťaž najlepšieho vrchára. Ideme na ďalší. Takisto s našimi hosteskami pár sekúnd slávy v Stupnici nad Váhom. Takmer v domácom kraji. Dámy páni, lídri súťaži 59. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov